Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Prítomný priebehový čas. Hovoríme. Mne účitok prehovoriť je demek. Keď odtrhneme koncovku, zostane nám D. Končí to na samohlásku, takže Ečko povie preč a pridáme tam Ior a koncovku us, Diorus. Na slovičko demek mám pripravené video. Sono io? Sì? Tu dici così? Oh, ben seguir. On ma miluje. Milovať je sevmek. Čakáme na čašničku. Čakať je beklemek. Garsonu pekliorus. Čakáme na koho čo, takže tu máme špecifický priamy predmet. Ben seni tanıyorum. Ja ťa poznám. To seni to je akuzatív. Máme dve slovička pre poznať. Tanimak a myslím, že bilmek. Bilmek sa používa pri veciach a tanimak pri ľuďoch. Chce sír. Ten sír, takže peniri. A chcieť neúčitok je istemek, takže istior. O peniri istior. Sen kaç tane mühendis tanıyorsun? Sen Se. Kaç tane? Kaç tane? Inžinierov? Mühendis. Poznáš. Tanıyorsun. Koľko poznáš inžinierov? Nie. Áno, poznáš. Koľko poznáš ty? Poznáme toho muža. My toho muža, koho čoho, akuzatív, takže koncovka i. A je to živý človek, takže použijeme tanimak a správny tvar je taniorus pre prvú osobu množného čísla. Biliyorum, sen beni seviyorsun. Viem. Biliyorum. Sen beni. Beni. Seviyorsun. Seviyorsun. Viem, že ma miluješ. Hovoria mi. Nie, to som úplne zle preložil. Hovoria ti. Oni. Začneme s tým slovíčkom ti. Takže tebe. Sana. To je datív. Hovoria diorlar. Diorlar. Neúčitok demek. O sana iyi akşamlar diyor. O, o. Sana. Sana. İyi akşamlar. Akşamlar. Diyor. Diyor. On alebo ona ti hovorí dobrý večer. Poznáme túto knihu. My túto knihu bu kitabi koho čo akuzatív kitab kitabi a poznáme neúčitok je bilmek, takže biliorus. Nepoužijeme tanimak, pretože nejde o živú osobu. Čo hovoríš alebo čo hovoríte? Ne. Ne. Máme tu koncovku iba na sun, takže čo hovoríš? Diorsun. Chcem ťa. Ben? Ben. Isterim. Isterim. A zabudol som na slovičko ťa. Ben sizi isterim.
Oritnačka čaká na zajaca. Kaplumbá, Taušany, Beklior, neúčitok Beklemerk. Chcem ťa, oprava, ja. Ben. Teba. Sin. Isterim. Ben, seni, isterim, chcem ťa. A sme na konci.